o regióne Orava, o kultúre, tradíciách, o remeslách a o turistických zaujímavých miestach. Naše remeslo sa volá drotárstvo. Každý výrobok je originál. Nemal by na svete existovať taký istý. Kúpte si krčiašky džbány pre vaše dámy, misky len za 5 grošov. Na ktorej si pozvážali všetko to zemiačky. Šiesták, tu som mal ešte tie samo, ako som ukazoval. No. Stanovišti si budeme rozprávať o tom, ako sa ľudia obliekajú ktoré tieto vlákna také jemné sa nachádzajú vnútri. Takýmto spôsobom voláme miesto, když ako to máme. Vidíte, ak tá kôrka padá na zem, padá na zem a zostávajú tie steblá čistejšie. Takže poriadne polám, tak, dobre to polám. Odpadne, že to sprihneš až. No dobre, tak teraz sme to pozrite sa, ako to krásne načesali na Mariance. Toto volali vytieračka, vidíte? Vytierač. Ešte je plán, poďte. Už to, čo im zostávalo v ruke, už dá deno. Robíte z tie ruky? Určite večery majú viacero spôsobov, ale ja napríklad to takto chytím, stisnem. Pohár by to tiež mohol byť taký kríhel, že napríklad? Ale tiež nie. Takže už máme koľko pokusov? 4 sme už povedali. Nemáme tu nič.
postavičke môžete skúšať, keď som vás naučil. Tak si každý zoberte po svojej línii. Alebo môžete skúsiť zvieratka. Skúsiť zvieratka. Niečo do smiechu ruky. No nesmiejeme sa, rozmýšľame. Sa stalo to, že deti museli začať povinne chodiť do školy. Museli vykonávať akékoľvek práce, ktoré boli primerané ich veku, aj neprimerané. Keď si počty, bol jazyk, bol slovenský, ale potom už koncom 19. storočia maďarský jazyk. Ešte neboli? Myslíte, že ešte nebol papier? Bol papier. Kto vymyslel papier? Poľnohospodárska výchova. Z toho dobre vyhladený kameň bol bridlica a písalo sa griflíkom a to bol tak oni si ho opísali na tabuľke, skontroloval, ale to znamenalo, keďže bolo málo učebníc a boli drahé, nemali zošity, to znamenalo, že väčšinu toho učiva sa museli učiť na spamäť. Aj po rukách. Ale už toho mám dosť. Sem. A rozmýšľaj o tom, čo si to. A my ideme mať počty. Poď sem. Už ste rátali na počítadle niekedy? Desiatky, stovky, tisícky, 10 000, môžeme pokračovať ďalej. A ideme vyrátať tento príklad. 600, 8 ich bolo, 9 ich má byť. Mali sme 10 stoviek. Že vybrali sme si... Nech sa páči sem. Vybrali sme si Pavla Jezuslava. Poď sa. Vážte si to, že môžete chodiť do školy. A nezabudnite na to, že to, čo sa naučíte, vám nikdy nikto nezoberie. Môžu vám zobrať peňaženku, môžu vám zobrať ten mobil, môžu vám ruksak zobrať, môžu vám zobrať